Naposledy som hovoril o autistickom meltdowne, ktorý znamená zrútenie. Porozprával som o ňom na príklade situácie z 5. ročníka základnej školy, kedy som mal ísť do školy v prírode a urobil som taký obrovský cirkus, plakal som, ležal na zemi, že rodičia nič nedokázali urobiť, aby som do tej školy v prírode odišiel. Dnes si povieme o autistickom shutdowne. To znamená vypnutie. Jeho príčina je podobná ako pri meltdowne, teda preťaženie a stres. Jeho prejav je však zásadne odlišný. Je to ako keby pokus organizmu predísť meltdownu a osoba sa vtedy vypne, stiahne do seba, ako keby zmrazí. Je to niečo podobné, ako keď preťažený počítač sa sám od seba vypne. Dieťa môže ležať na zemi a neprepukne teda do plaču, ale jednoducho je ticho, schúlené. Ja sám som sa snažil nájsť vo svojom živote takéto shutdowny a ono to nie je veľmi ľahké. Zrejme to ide s vekom, teda že ako dospelý človek už nedostávam tieto meltdowny, ale keď cítim, že sa blíži ten stav, tak nastane niečo podobné tomu shutdownu a u mňa sa to prejavuje ako keby rušením vecí, ktoré ma priviedli do toho stresu. Najčastejšie sa to pravdepodobne stalo, že som sa ocitol v práci, ktorú som nevedel vykonávať a ja som okamžite začal dávať výpoveď. To znamená, že pri prvej nejakej väčšej prekážke, ktorá ma možno ale už nejakú dlhšiu dobu stresovala, som jednoducho nadriadenému povedal, že končím a ja som naozaj skončil a dal tú výpoveď. Takáto situácia sa možno stala raz, keď som bol prijatý do nového zamestnania a išlo o novinárskú pozíciu pre jeden veľký bulvárny denník a ja som si doma vypočul negatívnu reakciu na to, že som prijatý do takéhoto zamestnania a nejakým spôsobom ma to trápilo. V noci som nemohol spať, proste bol som, ako keby dá sa povedať, nejakým spôsobom vypnutý, ale nespal som. A jediná reakcia, proste, čo som dokázal urobiť, bola, že som napísal do toho zamestnania a povedal, že tam nenastúpim. Takže shutdown a meltdown sú dve príbuzné pojmy, ktoré sa však prejavujú rôzne. V oboch je potrebné zdôrazniť, že dotyčný autista za neho nemôže, nerobí ho zámerne a potrebuje kľud, potrebuje svoj vlastný priestor, v ktorom sa cíti bezpečne a potrebuje pochopenie svojho okolia.